No ahoj láska, ako sa ti páči na Montrablante? Je to super. Je to super. Sa ľudia pozerajte. Toto je momentálne zjazdovka, ktorá už dneska nefunguje, lebo je veľa hodín, je tma. Aktivity momentálne sú na ľavej strane, ale švítanie pre deti. Tu sú nejaké skútriky, tak nie len pre deti, ale pre dospelých. Tuto na ľavej strane vidíte hotel. Je u tom strašne veľa reštaurácií, je tu naozaj nádherne. Veľa reštaurácií. Pozerajte, tu je tu veľa obchodíkov. Naozaj nádhera. Môžeme ísť trošku aj ďalej pozrieť. Inak stále tu sneží, je tu zima jak sviňa. Ešte sa malo nachladiť, zajtra byť minus 20 alebo 19. V pondelok minus 25. Môžeme ísť trošku tadeto dole. Ideme trošku viac medzi ľudí. Tu je také ako keby námestie, kde bol dneska nejaký koncert. Jeden pán tu spieval podľa mňa celý deň. Musel zamrznúť. Všetko hotelíky, krásne námestíčko tu je naozaj. Je to tu naozaj ako v rozprávke. Ako láska? Myslíš, že Nie. Ideme trošku pozrieť na to námestie. Sú tu ľudia, majú tu aj takých, jak by som to nazval, láska, tých, čo tu trošku uvádzajú ľudí a bavia, animátori. Naozaj je to tu nádhera, majú tu naozaj krásny vianočný stromček, pri ktorom sme sa samozrejme odfotili. Nesmie chýbať, majú tu obrovské kreslo, kde sa aj dvaja ľudia zmestia. Toto je reštaurácia, kde sme si včera dali naozaj fantastické načos za $30. No nezjedz to. Toto je krásny stromček. Naozaj krásny. Toto je také ako keby námestičko. Námestie, je toto fakt pekné. Dneska som si kúpil trigovicu za $60. Za 65 Bartna, ale so znakom Montrablantu. OK. Takže toto je prvá časť videa. Ideme si dať nejakú teplú kávu alebo čokoládu a druhú budeme točiť potom. Tak ahojte zatiaľ.